internátoch mladí ľudia zdivejú. Áno, teta Klaudia. Mladý človek rastie, vyvíja sa nielen fyzicky, ale hlavne duševne. Formuje sa z neho osobnosť. Áno, teta Klaudia. Nože, nemal by si tu žiť na verím Boha ako minulý rok. Zvlášť, keď máš priamo v centre pár krokov od univerzity tetu, vlastnú sestru svojho ocka. Nalož si ešte, Oliver. Zasa máš prázdny tanier. Och, teta Klaudia, veď to už bude tretí krát. A keby aj štvrtý. Len si dožič. Menze si určite hladoval. Chudý si ako trieska. Dožiť si, no nedaj sa toľko núkať. No, alebo ti nechutí? Nechutí, chutí, teta Klaudia. Veľmi mi chutí, ale už nevládzem. Nie som zvyknutý. Ale veď privykneš. Na dobré sa ľahko privykáva. A u mňa ti bude ako vo vatičke. Oliver, ani si nevieš predstaviť, no? Aká som rada, že si tu. Nevidela som ťa. Veru, už to bude pomaly aj 5 rokov. Čo, toľko? Naposledy sme sa videli na pohrebe tvojho manžela. Veru, no. 6 rokov. Dávno je už chudák Jožko tam. Aký to bol človek. Nech mu je zem ľahká. Tak ako to len letí. Už 6 rokov. Najvyšší čas, teta Klaudia, aby si sa vydala. Aký si netaktný, Oliver. Čo? Ja čakám už iba posledná slávnosť. Ale teta Klaudia, veď si predsa v najlepšom veku. Hádam, nechceš zostať sama. Sama? Ale ja predsa nie som sama. Mám kopu dobrých známych, priateľky, svoju prácu v trafike a hrbu stálych zákazníkov. A vôbec nie som sama. A ja viem, zoznamovanie ma neminie, ale dovol mi najprv sa mierne aklimatizovať po namáhavej ceste z ďalekého domova. Až čo potom... to trepeš? Človek by si pomyslel, že si pricestoval z Tramtárie rovno do Monte Carla a nie z Košic k starej opustenej tete. Čo, opustenej? Máš predsa známych, priateľky, zákazníkov. Stálych zákazníkov mám, hej. Priateľky, zajdu ku mne, hoci už nie tak často ako kedysi. Už ani neviem, ako sa ktorej z nich vodí. Predtým chodili aspoň oznámenia o sobášoch ich detí. A teraz oznámenia o rozvodoch ešte nezaviedli. Hoci nechápem prečo. Účasť na rozvode by bola určite vzrušujúcejšia ako sentimentálne reči pri sobáši. Oliver, no... Čo je toto za doba? Čo sú toto za názory? Čo si ty za mladého človeka? Idem! A čo to bolo? Prišiel dedo Mráz? Ale ba, to bol zvonček na dverách trafiky. Kedysi boli podobné na všetkých obchodoch. Aha. To, aby majiteľ, ktorý mal často prácu vzadu, vedel, kedy má v kráme zákazníka. Veľmi dômyselné zariadenie. Dnes ani nie je potrebné. Moderný vedúci spozná, že mal zákazníka podľa toho, že predavačky zborovo zvolajú: nemáme. Môžem ísť obslúžiť tvojho zákazníka? To nie je zákazník, to je Irma, moja jediná a najvernejšia priateľka. No, keď doješ, príď sa zoznámiť. Teta Klaudia, je to nutné? Je. Vidím, že to s tebou nebude mať ľahké. Vítaj, Irmuška. Čo to vlečieš? No, len sa vydýchaj, chudinka moja. Ty sa raz dovlečieš do hrobu. Sadkaj si, no. Ďakujem. Servus, Klaudia. Servus, Irmuška. Zapál si cigaretku. Ďakujem. Už nefajčím. Irma, veď ešte len 12. Je, ale keď v Priore mali senzačné puliše. No. Pre Katku. Ako vieš? Keby bolo pre Igorka, bolo by to svetové. A pre Johanku jednička. No, len si spokojne sadkaj a zapál si, moja milá. Klaudia, ja to nemôžem od teba prijať. Ako to vyzerá? Nijako. 10. mi dáš. Keď ináč nedáš... Daj. Ja... Nechcem ti do toho hovoriť, Irma, ale nemala by si sa dajako vymaniť z otroctva svojich potomkov. Dnešný starý človek musí draho zaplatiť za to, aby nebol osamelý a opustený. Hoci, priznám sa ti,
Často uvažujem, čo je hroznejšie. Umrieť osihotený ďaleko od ľudí, alebo padnúť vyčerpaním niekde na ceste medzi priorom a zelovocom. No veď, dajaké východisko sa určite nájde. Hej, keď ma vynesú. Ale to nie je veľmi ružová perspektíva. Tak som to nemyslela, prosím ťa. Kdeže? Si v najlepších rokoch. Napokon sama si raz spomínala, že by si sa rada vydala. V najlepších rokoch? No. 16. Mám doma ľavých rúk. Aj tých je málo na to, aby mi zakryli vrásky, vidíš? 9 ľudí. To je aj medzi bratmi 9 pravých a 9 ľavých rúk. Nie, moja milá. Ale... 9 ľudí v mojej domácnosti, to je 16 ľavých rúk a 2 pravé moje. Čo, napchávajú tých 8 hladných krkov, tak veru. Čo by som dala za to, keby som mohla s tebou meniť. Máš pravdu. My dvaja. My dve? No, my dve tiež. Ale hlavne my dvaja. Klaudia, počkaj. Čože? Nie, ale nič mi nehovor. Mlč, mlč. Ale nie. Teda preto ma navádzaš na vydaj. Tajnostkárka jedna. Blahoželám ti. Z tej duše ti to prajem. Jema. Máš pravdu, Klaudia. Klaudia, kto je ten šťastný? Ruky boskávam. Klaudia. Tento? No, dovol, Irmuška. Dovol, Irmuška, aby som ti predstavila svojho synovca. Aha, synovca. No, to je Oliver, Michalov syn. Musíš sa na neho pamätať. Toľko sme sa o ňom zhovárali. Hej, vôbec sa nepamätám. Ako by si sa nepamätala? Celý minulý rok tu býval na komsi internáte. A ani raz ťa neprišiel pozrieť. Samozrejme, že sa pamätám. Tak to je on. Hej, to je on. Oliver, no pozdrav sa tete Irme. Ruky boskávam. A môžeš mi hovoriť teta Irma. O, veľmi rád, teta Irma. Ruky boskávam. Už si sa zdravil. Ale teraz odchádzam. Už? A kam sa tak ponáhľaš? Veda. Čaká. No len či nie dáka, heda. Ale teta Klaudia, čo si to o mne myslíš? Zatiaľ len to najlepšie, Oliver. Veď ho nechaj. Ďakujem, teta Irma. Ďakujem. Tak ja idem. Boská, mám teda... Čo je? Nič iba... No čo sa stalo? Ale veď práve že nič, totiž štipko bude až o 3 dní. Aha, koľko? 32, 20, 10 korún. 10, ďakujem. Ale ja ti ich vrátim. Určite hneď po štipku ti ich vrátim. Ďakujem. Boskávam. Boskávam, teta Irma. Ja ti poviem, milý chlapec. Milý. Ani veľa nepýtal. Veď je to len prvý deň. Tiež pravda. A ja, že ti závidím. Nemám ti čo. Prečo? Ja... A vieš, že máš pravdu. Mizéria je na tomto svete. Na druhom to bude, hádam, lepšie. Čerta starého. Aj tá prídu za nami. Mm-hmm. A ak sa nám svetožiary budú veľmi ligotať, aj tie od nás napokon vydrankajú. Dobrý deň. Vítajte. Dobrý. Máte, prosím, také pohľadnice? Samozrejme, nech sa páči, vyberte si. Ďakujem. Tak, ale vy ste u mňa ešte neboli. Nie, prosím, ja som tu iba prvý raz. A budete, Vary, chodievať častejšie? Ja prosím, neviem, ale Vary, hej. Vy ste sa sem do štvrte presťahovali. Dá sa to tak povedať. A Vary rovno k nám, na našu ulicu. Nie, prosím, tuto za rohom nedaleko bývam, ak sa to dá tak povedať. Chudobinci. No ale, prepáčte, s Bohom. Nemala si ho tak, Irma. A čo? Môže byť rád, že ho nikto necicia. Mne sa ale zdá, že sa ho to dotklo. A možno je to iba na návšteve. Ten? Čo si nevidela? Anglický štof, lenže starý. A košeľa? Čo? Biela puplínová, lenže
s opravovaným golierom. Hmm. Toho už vďačné dietky riadne ošklbali. Ten už nemá nič, len penziu a skúsenosti. A možno mal aj dom. Ach, jaj, domček. Čo ma po ňom? Idem, treba mi chystať večeru a ísť do škôlky pre Michaelku. Vieš, koľkokrát si ja zaspomínam na časy, keď som sa rekreovala v zamestnaní. No pá, moja, prídem. Servus. Prídem zase zajtra. Servus, Jirmuška. No teda, to je organizácia. Čo? Čo? Kým svietilo slnko, sedeli sme v kine, teraz keď začína pršať, sme na ulici. Poďme si niekam sadnúť. Tu je lavička. Ale nie na lavičku. O chvíľu budeme ako zmoknuté kvočky. Poď do cukrárne. Do cukrárne? No? Rovno z kina. Hej, do cukrárne. Mám chuť na zmrzlinu. A ja by som si dal zmrzlinu, ale hrozne ma bolí hrdlo. Aha. No nevadí, dáme si zákusok. Zákusok? Buchtička moja. Tak teda buchtička, nebuchtička. Zmoknúť sa mi nechce, ide sa na kávu. Zvláštne, ale zistil som, že káva ti mi príšerne škodí v poslednom čase. Tak na sódu. Ale... Pozývam ťa. Bude to spravodlivé. Ty si ma pozval do kina a ja teba na sódu. No, a nestoj tam, poď. Prosím. Sódu. A k nej? A dve slámky, alebo sódu nevediete? Tak potom si prosím knihu priania sťažnosti. Vedieme. No. Jaj, ale si tu pri tej sóde posedíme. Pozri, aká prietrž mračín. Mhm. Doma máme starý ušiak. Keď som bola malá, celá som sa v ňom schovala a dívala som sa, ako prší. Joj, v takom mekučkom ušiaku by bolo fajn. No, dívať sa na kvapky, ako sa kalžu po skle a načúvať. Kedy príde čo? Tvoj otec a zavrčí. Tu sú tie dve sódy. 80 halierov. No, nech sa páči. Nie. Ja čo? Som ťa pozvala. Nech sa páči, pani Vrchná. Tých 80 halierov som ešte mal. Ostanete na zajtra. Ako tie utetky? No, nebude to ľahké. Prečo? Určite to bude príjemnejšie než na intráku, nie? No áno, pohodlnejšie, útulnejšie, to áno. Teplá strava bez dlhých radov, žiadna záverečná, žiadne budičky spolubývajúcich a žiadne dámske návštevy. Jaj, no tak z tohto hľadiska bol intrak lepší. Ale najlepší by bol vlastný byt. No to áno, nemuseli by sme posledné peniaze minúť na sodu. Sedeli by sme si v teplúčkom ušiaku. Pozorovali kvapky a púšťali si k tomu hudbu, čo? Možno by sa dajaký byt dal zohnať. Ty o niečom vieš? To nie, ale... No čo? Vieš ty, aká bytová kríza zúri vôkol nás? Koľko manželstiev sa rozpadá pre neznesiteľné spolunažívanie s bohatým príbuzenstvom? No. Vieš, koľko manželstiev sa z bytových dôvodov vôbec neuzavrie? A koľko detí sa vôbec nenarodí? No, viem. A aj tak si myslím, že bez bytov sú len neschopní ľudia. Vtipné. Vieš, v koľkých bytoch sa rozvaľuje jeden človek? V dvoch, niekedy až troch izbách, chránený kadejakými vyhláškami, paragrafmi, alebo len hrčou peňazí. Keď si taký schopný, nájdi nejaký paragraf, vyhlášku, alebo aspoň hrču peňazí. No? Skrátka niečo, čo by nás dvoch oprávňovalo okupovať akýkoľvek samostatný príbytok. Ty si myslíš, že nenájdem? Oliver, nebuď trápny. No počkaj, takže ty si naozaj myslíš, že ja ten byt nenájdem? Nie, nenájdeš. No. A pí tú sódu pomaly, nemáme ďalších 80 halierov. Chutilo. Žeči, tvoja fazuľovica je absolútne bez konkurencie, teta Klavdia. Čím som si ja len zaslúžil toľké šťastie? Ale no. Je tu výborne. Len ma mrzí, že sa musíš kvôli mne utískať. Predsa len... Oliver,
Cíti sa tu obmedzovaný. Zdalo sa mi, že dve izby pre dve osoby je akurát. Ľudia bývajú aj horšie. Napríklad chudiera Irma. Má dve deti, každé dieťa má ďalšie dve deti a ona sa o nich stará. A všetci bývajú u nej v byte? Ako sardinky. No je pravda, že v štvorizbovom byte s kabinetom, to je jej izbička. To sa dá vydržať. No predsa. 9 ľudí na jednu kúpeľňu. Ak sú tam 3 rodiny, majú zase úľavu na nájomnom, nie? No chvála Bohu, lebo ináč by nevládala z penzie zaplatiť inkaso. Ja som bol vždy toho názoru, že študenti si nemajú zakladať rodiny. Študenti? Irmine deti nie sú študenti. Všetci pracujú. Irma by sa mala vydať. V takejto situácii ešte aj manžel? Kde by býval? Vo svojom byte predsa. No, a Irma by sa nasťahovala k nemu. Teta Klaudia. Čo? No, ty ani netušíš, čo si teraz povedala. Čo je? Ty ani netušíš, čo si teraz povedala. Kam letíš? V kuchyni je ešte puding. Linda! Linda! Máme byt. Budeme bývať v byte mojej tety Klaudie. Tak. Nepovedz. A čo dostala infarkt od radosti, keď si jej povedal, že ju pichneš do domova dôchodcov? Nie, sama nám uvoľní svoj príbytoček. A hovoril si jej, že v byte stráší? Samá voda. Zohnal si arzén a chceš jej ho podať zapečený v makovej štrúdli. Voda. Lenže Oliver, poriadnu štrúdlu neupečie hoci kto. Nie. Moju tetu Klaudiu prinúti opustiť svoj príbytok nežný, krehký cit. Ale čo? Začína sa na L a končí na A. Sprostosť. Láska. Pretože ak by sme ju zoznámili s pánom, ktorý by sa rád oženil a má byt. Tak jeden z tých dvoch bytov zostane voľný. No. Pána Beka, tak klobúk dole, Oliver. Tak toto by mi nikdy neprišlo na um. No, a toho pána máme? Čo? No, veď to je práve tá zanedbateľná časť nášho plánu, ktorú som sa rozhodol zveriť tebe. Aha, si fajn. Už som sa zľakla, že ostanem nevyužitá. Lenže ja takého pána mám. Máte to tu naozaj veľmi pekné, ujobučko. Na tom treba poriadne utierať prach, čo? Treba, lenže ja som to nikdy nerobil. No. Moja, kým ešte žila, to áno, tá stále behala s prachovkou a vymetala. Teraz... No, mali by ste si dakoho obstarať, čo by vám s tým pomohol. Myslíte? No. Radili mi, aby som si zavolal z bytovej hygieny paniu. Z bytovej hygieny? Áno. A kto ho vie, čo sú tam za ženské? Myslíte? A viete, čo to stojí peňazí? A zda by som si to mohol dovoliť. Ja ešte občas prekladám, takže nie som odkázaný len na penziu. Nie sú to bohvejaké zárobky, ale na to, aby mi sem raz do mesiaca prišla žena z bytovej hygieny. Čo to porostlkať? Prečo porostlkať? Vy sem potrebujete niekoho, kto by sa staral o celé toto kráľovstvo s láskou a nie len tak šujbuj pre peniaze. Ale Linda, to majte rozum. Ako môžem chcieť od upratovačky z komunálu lásku? Linda, spamätajte sa, ja sa nejdem ženiť. No ale... Ja potrebujem upratovačku. A prečo? Prečo sa nechcete oženiť? A prečo by som sa mal ženiť? No... Aby vám niekto tie parkety, okná a nábytok umýval a leštil s láskou. Poznám jeden byt v tomto meste, kde sa všetko leskne, blíští a parkety sú tam ako klzisko. Vy mi neveríte? Ale verím vám, Linda. Len vám nerozumiem. Ale hovorte ďalej. A ďalej už nič nie je. A zda iba to, že v tom byte býva šarmantná pani, dáma v zrelom veku, no tak povedzme v zrelom veku, ktorá je opustená, sama a len chodí a leští, všetky tie cimplíky, pozerá von z okna, polieva muškáty, sem tam si niečo prečíta a zasa len sama, no. Má slušnú penziu. Jaj, ako tá varí. Ujobučko, ako tá... Nehovorte nie, ujobučko, nehovorte nie, no... Ešte si to rozmyslíte. Dobrý deň.
Dobrý deň, pani Klaudia. Pani poštárka, čože vy tu? Koľkého je dnes? Nie, pani Klaudia, neprinášam inkaso ani penziu, ale prišiel vám list. List? No to bude iste od brata. Ďakujem, ale nemuseli ste sa unúmať. Na dverách je schránka. Nie od brata, je odtiaľ to z Bratislavy. Na jednotke podaný. Akýsi tajomný list, súkromný, no možno anoným. Myslíte? No. Ale kdeže? Zdá sa, že máte bujnú fantáziu, pani poštárka. A tuším aj malý rajón. No teda? Dovidenia, pani Klaudia. Dovidenia, pani poštárka. A ešte raz. No, ďakujem. A ktože nám to píše? Veľa vážená pani Klaudia. Podpis doktor Wendelin Bučko. Doktor Wendelin Bučko? Doktor Wendelin Bučko, no čože nám píše doktor Bučko? Veľa vážená pani Klaudia, odpuste mi láskavo moju smelosť, že... Čo? Ale od prvej chvíle, ako som vás hliadol... Čože? Ale no, od prvej chvíle, ako som vás hliadol, bojoval som s pokušením vysloviť svoje city. Šialenec. Pane Bože, kedy je to datované? Včera? Viem, že je to opovážlivosť, ale zostáva nám už tak málo času a predsa by sme mohli jeseň života prežiť inak, ako sme si mysleli. Priznám sa, i ostých mi bránil prísť a vysloviť sa osobne, bo možno by som nebol vášmu srdcu blízky a vy by ste nevedeli svoje odmietnutie vyjadriť. Jasne a zretelne, už prepáčte mi moju opovážlivosť a dovolte mi dúfať, váš doktor Wendelin Bučko, Jozefská 4 tu. Doktor Wendelin Bučko, no ale toto... Kde ma mohol vidieť? Veď nikam nechodím. Dobrý deň vám, Nišujem. Také máme krásne počasie s vašim láskavým dovolením. Áno, dobrý. Totiž, radšite si želať? No čo, pohľadnicu. Nech sa páči, vyberte si, prosím. Odkiaľ ma len pozná? Ako? Včera som tu predsa bol, nepamätáte sa? Čože? Jaj, už ste si vybrali? Hej, vybral teda. No, tak túto by som vás prosil, túto. Túto? Septembri. A čo na nej neráči byť v poriadku s vašim láskavým dovolením? Septembri pohľadnicu GMDŽ. Jaj, no... Vidíte, to bol taký omyl. Chcel som povedať žart. Žart, no. Prepáčte, prosím, tak túto by som chcela, samozrejme, že túto. A prajte si aj známku, pán Wendelin. Ako? Či si budete prijať aj známku, pán doktor? Prepáčte, som ja ale nezdvorilec. Nevedel som, že je tu taký milý zvyk predstaviť sa. Tak s vašim láskavým dovolením... Ja som oný, no, Leopold. Tento Leopold Karafa. Také je moje meno. Teda Leopold Karafa. Teší ma, pán. Akože? Karafa. A vy s vašim láskavým dovolením, ako sa ráčite toto? Teda, ako by som vám to povedal? Ako ste už začali? Hovorte mi ako každý tu v okolí. Pani Klaudia. Takže už nie je Wendelin Bučko. Nie, to rozhodne nie. Ako chcete, keď Karafa, tak Karafa. Viete, nezávisí to od mojej vôle. Viem, to bol iba žart. Nechajme to. Prejete si známku? Áno, známku dnes, točí známku nie. A čo som dlžný? Korunu 20, takže nie, pán Bučko. Prosím? Korunu 20. Korunu 20.
Prosím, dovidenia. A pohľadnicu? Joj, vidíte, aký som s vašimi láskami dovolením. Pravda, ja úplne som popletený. Tak dovidenia. Dovidenia, pán doktor. Poskávam, tetulka. Kto to bol? Zákazník. Nejaký šibnutý. No dovol, a prečo by bol šibnutý? Ešte stále sa tak divne obzerá a postáva, pozrite sa. A čo kupoval? Pohľadnicu. Pohľadnicu? No komu už ten môže písať? Akú? Gmedeže. No veď vravím, šibnutý. A prečo by mal byť nečibnutý? Vám mladým nič nie je sveté. Je to veľmi slušný človek. Doktor. Povedal, že je doktor? Nevyzerá na to. Nepovedal to priamo, ale kto chce, si domyslí. A ináč, čo nové? Písal niekto? Písal. Mama? Písal. Mama, ty si hotentot. No, tak kto písal? Doktor Wendelin Bučko. A to je kto? Neviem. A komu písal? Mne. A čo? Jednoducho písala bodka. Vedeli... A chceš, môžem ti dať niečo jesť. Idem obedovať. Doktor Wendelin Bučko. Co je to, sú mi veci? No, čo povieš na ten list? Je znamenitý. Dúfam, že pán doktor má vážne úmysly. A zdále nejde o nejaký flirt. A čo si mu odpísala? Cez nič. A prečo? Prosím ťa, na čo sa náhliť? Ja vlastne ani neviem, či mu mám vôbec odpisovať. Ale... No, ja viem, na list sa patrí odpovedať, ale kto vie, čo si o mne pomyslí. Najlepšie bude čakať. Nech sa ozve ešte raz, ak má vážny záujem. Ale to nemôžeš. Spamätaj sa, Klaudia. Teraz nie je čas na hlúpe fóry. Veď ti jasne píše, že nemá odvahu. Ak mu neodpíšeš, bude si myslieť, že nesúhlasíš, a je to preňho vybavená vec. No bože, tak sa teda minieme. Príde druhý. Á, netáraj. Kde by sa druhý vzal? Tak na čo mám robiť? Ja by som vedela. No. Ja by som mu hneď odpísala. A taký list. Hneď by prijachal a potom tradá. Drahý moji príbuzný, och, Klaudia. Čo by som ja dala za to, keby mne raz napísal niekto iný než inkasné stredisko. Ale keď ja neviem... Neváhaj. Šťastie fičí okolo nás ako rýchlik. Kto sa mu nevrhne pod kolesá, toho minie. Myslíš? Tu máš. A píš. A na takýto zdrav papier. A to je iba koncept. No, no tak diktuj. Dobre, tak počúvaj. Píš. No. Ctený pán doktor. Áno. Áno, to má zvuk doktor. Doktor. No píš, máš? No. Ctený pán doktor. No, list, ktorý som od vás dostala, ma neobyčajne vzrušil. Teba neobyčajne vzrušil. Mňa iba zarazil. Zarazil? To je hrubé. To sa nehodí. A zdá, počkaj, prekvapil. Alebo tak nejako... No, prekvapil, to je ono. Ma neobyčajne prekvapil. Bodka, mám, no. No, váš kvetnatý sloh, ako i váš akademický titul, máš to? Mám, no. Mi napovedajú, že ste človek vzdelaný, a teda budete i môjmu srdcu blízky. Ja si myslím, že je tvojmu srdcu blízky. Tak mu teda napíš ty. No dovol. Vlastne máš pravdu. No, ale ako sa mám podpísať? Ty sa nevieš podpísať. No to ma teda prekvapuje. Ale aké meno mám napísať? Ty nevieš, ako sa voláš? Ja žasnem. Rada by som sa podpísala svojím menom, ale to by nebolo správne. Čo? No predsa to len napísal tebe a nie mne. To by vyzeralo, že mi dávaš čítať svoju korešpondenciu. Jaj. A to sa predsa nehodí, Klaudia.
prestali by sme vyzerať ako dámy. No, niečo na tom je. Napíš tam moje meno. Linda, je po všetkom. Je koniec, počuješ? Počuješ? A kde vlastne trčíš? Čo tu zjapeš ako zmyslov zbavený? Čítam si. A je to veľmi zaujímavé čítanie, no, aha. Čo ma po tvojom čítaní? Teba by mala zaujímať celkom iná literatúra. Takzvaná literatúra faktu. Je po našich plánoch. A to už ako? Teta má nápadníka. Ale to sme predsa chceli, nie? No, áno, áno, lenže my sme potrebovali kontrolovateľného nápadníka, rozumieš? A tento je, tak povediac, samovolný. Ja nechápem, nechápem, kde ho vlastne vzala. Myslíš doktora Bučku? Na toho som jej dohodila ja. Čože? Čo sa čuduješ, doktor Wendelin Bučko, môj sused? No. Chcel si pána, ja som ho obstarala. Len tak medzi nami nie je to hoci kto. Doktor Wendelin Bučko, tlmočník a prekladateľ. Slávny človek, jednička vo svojom fachu. Takzvaná dobrá partia. A hneď som tete Klaudii v jeho mene aj napísala. Teda Linda. A to nie je všetko. To, čo si tu čítam ja, je odpoveď na môj list. Ukáž. Ctený pán doktor. Váš sloh. Blízky vaša Klaudii. Jano, no. S Bohom. Takže to klaplo. Linda. Linda, moja, budeme mať byt. No, nám bude svetlo. No. Linda, ty si poklad. Ešte by som nejasala. Ešte nie je všetko hotové. Ako to, že nie je? No, Bučko totiž ešte o ničom nevie. A odkiaľ máš tento list? Od poštárky. Dalo mi to trochu zabrať, než som ho od nej vymámila. Sľúbila som, že ho odovzdám osobne, lebo pán doktor má pokazenú schránku. Nejaký lapaj mu odrazili zámku. Aha. Aj ruku som si pritom poranila. No túto, pofúkaj mi. No? Keď si brala ten list od poštárky? Aj čo by, keď som odrážala tú zámku. No to vyzerá ako vandalizmus. Teda Oliver, keď je to pre lásku. Láska, neláska, nezdá sa mi, že by sa tieto tvoje metódy páčili doktorovi Viečnej. Nekritizuj, nevychovávaj, ideme odpísať. Poď, teta, čaká! Dobrý deň. Prepáčte, nevyrušujem. Vy, ale kdeže... Čím vám môžem poslúžiť? Už známku by som prosil. A aká by vás potešila? Na list? Ale nie, nie, na list nie. Stačí na pohľadnicu. A nechcete tie známky náhodou dve? To by vám potom stačilo aj na list. Nie, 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 s vašim láskavým dovolením. Úplne mi postačí jedna. Servus. Klaudia, servus. Vítaj, Irma. Kleniam sa. Videla som poštárku. Tak čo? Prišiel list. Komu? Psst. Čo si číš? Ak prišiel, tak mi ho daj. Počkaj. Obslúžim zákazníka. Kláňam sa. Dobrý deň. Ani som si vás nevšimla. Prepáčte. Čo tu zase obchenduje? Irma. No. Nech sa páči. Jedna známka na list. Koruna. Ale veď ja som chcel... Na pohľadnicu, no, nie na list. Tak si ju teda nalepte na pohľadnicu. Dovidenia. Prepáčte, priateľka je nervózna. Príďte zas. Dovidenia, kleniam sa vám, dovidenia. Dovidenia. No, no, ukáž, čo píše. Žiadny list neprišiel. A nehnevaj sa, Irma. Nemala si takto pred ním. Už sa iste dovtípil. Kto? Doktor Bučko. Kto? Doktor Bučko, čo sa čuduješ? To bol on. To bol... No dobre, ale prečo ti písal? To sa budeš musieť opýtať jeho, nie? Zdá sa mi to voľajaké čudné. Život je už raz taký. Čudný, zamotaný a krásny.
žijem s vašim láskavým dovolením. Ale kdeže? Len smelo ďalej, pán doktor. Ale, pani Klaudia, už som vám raz povedal, že nie som doktor. Áno, prepáčte, prosím, máte pravdu, stále na to zabúdam, ale isto chápete, stará žena. Ale aká, že ste vy stará žena, pani Klaudia? Ste predsa v najlepších rokoch. Hej, bola som v najlepších rokoch, pán Vendelin, ale dávno. No, prečo mi hovoríte, pán Vendelin? Dohodli sme sa... Prepáčte, je to také zložité, ale je pravda, že na jednej strane je naša ústná dohoda, lenže na strane druhej sú tu, ako by som to nazvala, isté písomnosti. Zostáva nám tak málo času... A to prosím, ako iste uznáte, nie sú moje slova. A prečo teda ten čas premárniť, hládanka? Áno, to sú presne moje slova. No. Ako by ste mi ich priam z úst vybral. Vidíte. Vyprázdnite krámy, hostivá, došiel tovar. Dobrý deň. No dovolte. No, vy dovolte, uhnite. Zložte to niekde, vidíte, že mám zákazníka. Á, tak to teda nie, milá moja, takéto poriadky sa tu zavádzať nebudú. A čo si to dovolujete, aká moja milá? Vy neokrochanec jeden. A vy tu ešte čo robíte? Už ste mali byť vonku. Kým to zložíte, obslúžim zákazníka a potom vám to podpíšem. Čo ste si prijali? Tu známku, áno, s vašim láskavým dovolením. Ako si prajete? Jednu známočku na list? Nie, prosím, na pohľadnicu. Nevyberajte toľko. Počujte, nerozčulujte ma tu stále. Ja môžem aj odísť, všade inde ma radi príjmu. Tak chodte. Čo, kvôli mne? Och, pani Klaudia, kvôli mne budete mať nepríjemnosti, ale to by ma teda veľmi mrzelo. Nie. Vidíte, na tej známke teda vôbec nakoniec nezáleží. Tak vy tu vlastne mne tak obsmrdáte. Vám tú známku vôbec netreba. Neobsmrdám. Treba mi ju, ale zariadím si to inak. Toľko si zdržovala, vidíš, pošta je zavretá. Čo teraz? No, kúpim známku u tety. No, senzačné. A keď ju budeš lepiť na list, tak jej ho jednoducho odovzdáš, nie? No vlastne prečo nie? Jednoducho ho hodím do schránky a hotovo. Prečo? Rád by som sa na to vyspal. Ale prečo? Ako si... Čo ja viem, celé sa mi to nepozdáva. Čo? Chceš to zabaliť teraz? Keď máme byť na dosah ruky. Na dosah ruky, nepreháňaš. Veď doktor Bučku ešte o ničom nevie. Ale presvedčiť uja Bučku bude hračka. Myslíš? Ja nie som si taký istý. Prosím ťa, môžeš sa na mňa spoľahnúť. Len si spomeň, ako expresne mi odpísala teta Klaudia. Prečo by ujo Bučko mal byť iný? Ale nerozumieš staršej generácii, Oliver, v tom je to. Nechaj to na mňa. Bučko, kamže kam? Do parku, Linda. Veru, treba sa vám nadýchať čerstvého vzduchu. Aha, aký ste bledý. Je vám niečo? Nie. Iba som zle spal. No, to máte z toho zaprášeného bytu. Neviem. Možno. Snívalo sa mi s mojou nebožkou. Príde, pohrozí prstom a zase odíde. Ako zažila. Aha. Nikdy nič nepovedala, len sa vždy tak vyčítavo pozdrela. A ja si teraz lámem hlavu, prečo? Aj teta Klaudia je veľmi príjemná žena. Starostlivá, čistotná a ako vám tá varí. Ona aj ten pohár vody vie podať tak, že vás hneď všetko prestane bolieť. No, taká je to vzácna žena. Hej, sú takí ľudia na svete, čo sú pre potechu iných. Aj moja nebožka bola taká. A ťažko mi je bez nej, poviem vám, Linduška, nielen kvôli bytu. Ale... Mali by ste sa oženiť, Ujobučko. Ale ktože by ma chcel, Linda? Ste zbytočne kritický, Ujobučko. Myslíš? No. A navyše sa mi vidí, že svoju tetu Bučkovú podvádzate. Ale ja... Preto sa ona na vás hnevá. Hrozí vám, lebo sa vôbec nestaráte o to, čo ona svojimi pracovitými rukami vybudovala.
Vy ste vaše spoločné hniezdočko nechali schátrať. No? A nič? Vôbec nič nemienite podniknúť na jeho záchranu. Hambite sa, Ujobučko. A za čo? Že sa nechcem ženiť? No nechcem. A čo? V mojom veku sa už ženiť nepatrí. Ujobučko, nemôžete sa obzerať na svoje malicherné, sebecké dôvody. Je vašou povinnosťou vykročiť za hlasom svojho srdca a nevyhovárať sa na roky. Nie. O žembe už nechcem počuť ani slovo. A o upratovaní? No, o upratovaní by sme sa prípadne zhovárať mohli. No, tak aspoň to. Tak rýchlo, daj sem ten list. Na, tak asi nedočkavá. Tak čo píše? Čo ja viem, nemôžem nájsť okuliare. Daj sem, ja ti to prečítam. No, dovol, to je moja korešpondencia. Tvoja? A kto mu odpisuje? Vari, ty? A na koho je adresa? Vari, na teba. No, tak tu máš obálku na tvoju adresu, ale list. List je môj. Obálku. Počkaj. Ukáž tú obálku. Čo je s ňou? Tu je dôkaz. Tu je nezvratný dôkaz. Bučko je len pseudonym. V skutočnosti ide o nášho zákazníka, teda o môjho zákazníka Leopolda Karafu. Aký dôkaz? Nie je na nej známka, lebo včera povedal, že si to zariadi inak. No počkaj. Ale veď mu na tú adresu chodia moje listy. Normálne poštou. Tak to nemôže byť pseudonym. Aha. No tak pseudonym je Karafa. Celé je to akési domotané. No tak sa už pozrieme, čo nám píše, nie? Pozri ty. Píše tebe. Aj sa veru, pozriem. Irma. No, Irma, počúvaj. On ma žiada o ruku. Čože? No, le počúvaj. Milostivá pani, račte ma nechápať ako domýšľavca, alebo nebodaj nedočkavca, ale náš čas sa kráti. Nemilosrdne ukrajuje z hodín nášho žitia a ja by som tak rád prežil zvyšok svojho života už teraz, keď ste mi dali nádej, nebojím sa to napísať s vami. Yeah. Nuž čakám len na znamenie, že ste ochotná podať svoju ruku mužovi, ktorý ešte potrebuje ochrániť krehkú bytosť, ako ste vy. To je akýsi čudný list. Nemyslíš si? Prečo čudný? Úprimný. Vieš si predstaviť nejakého nášho známeho, ako píše takéto somariny? Čo je na tom somárske? Všetko. No, to teda toto? Lenže keby to písal tebe, bolo by to okúzľujúce a malo by to štýl. Možno. Ale teraz sa mi to vidí somárske. Teda... Dobrý deň. Dobrý deň. Linda, ktorá dáma je vaša teta? Ja, veď to. Prajete si. Linda, tak nestojte. Zoznámte ma so svojou tetou. Keď ja neviem... Čo neviete? Či sa to hodí, keď tu nie je sama? Prečo by sa to nehodilo? Nejde presne o nič. Jednoducho poviete, milá teta Klaudia, toto je môj sused, doktor Wendelin Bučko. Čože? Prosím? Vy ste Bučko? Vidíš, nie je pseudonym. Nie je pseudonym. Nie, nepoužívam pseudonym. Som doktor Bučko a vy ste... Alebo vy ste, pani Klaudia? Ja. Veľmi ma teší, že máme príležitosť spoznať sa osobne. Aj mňa
prirodzene teší. Prepášte, že som sem tak vtrhol neohlásený a neznámy. Ako to neznámy, vy preca... Vy preca nie ste pre Klaudiu neznámy. Je to však len taká literárna známosť. Literárne priateľstvo, dalo by sa povedať, ktoré ale neoprávňuje k nesprávnemu vysvetľovaniu si niektorých skutočností. Hlavne, čo sa týka plánov do budúcnosti. Pretože ja som sa síce rozhodla na základe určitých vecí. Ale to rozhodnutie samozrejme nie je ešte definitívne. Nie? Nie. Takže nie. Mám tomu rozumieť tak, že moja literárna činnosť vám nejakým činom bráni v tom, aby ste plánovali niektoré svoje budúce a nasledujúce konanie v súvislosti so mnou? Neviem, ako tomu rozumiete, ale rozumiete tomu, ako chcete. Áno, to je náš názor. Lenže moja susedka povedala... Lenže ja som vtedy ešte nevedela... Dobrý deň, vo spolok! Eha. Tuším, som vtrhol do víru zábavy, na ktorú som sa tešil ešte v Košiciach. Oh, Oliver, začína sa to zamotávať. Čo? Teta už má list a Bučko prišiel dojednávať upratovanie bytu. Poďme kade ľahšie. Oliver! Mladý muž, no prosím. Ste z rodiny? Som doktor Wendelin Bučko a prišiel som pani Klaudiu požiadať. Nie, netreba nič vysvetľovať. Pred Oliverom vôbec nie. Viem, všetko viem, ale nechcem, aby došlo k nejakému nedorozumeniu. Všetko som pochopila hneď, ako som si to prečítala, ale napokon dôležité je, akú má každý z nás predstavu, nie? A moja predstava, nehnevajte sa, pán doktor, ja viem, že sa vás to môže dotknúť, ale moja predstava je iná. Zjednodužme to. Skrátka som si vás pomýlila. Jednoducho som dúfala... Odpustite starej žene. Ja som dúfala, že ste pseudonym. A tak sa nečudujte, že ma prekvapilo, že ste. Ja som si totiž myslela, že ste Karafa. Že ste Leopold Karafa a skrývate sa za Bučku, lebo sa necítite dosť suverene, keď ste Karafa. Rozumiete? Karafa! Karafa! Prosím... Vy ma voláte, pani Klaudia, s vaším láskavým dovolením? Pán Leopold, ešte aj vy. Pane Bože, chcela by som vám len povedať, že to, čo som vám hovorila naposledy, vôbec nie je tak. Vy vôbec nie ste doktor. A tak sa vás tie slova ohľadne času vôbec netýkajú. Pamätáte sa, zostáva nám tak málo času. To jemu zostáva málo času. A ja som si myslela, že vám... Ale ja nerozumiem s vašim láskavým dovolením. O čo tu ide? Ako môžete nerozumieť? Ste predsa priebežne informovaní o všetkom. A nejasnosti vám práve teraz Klaudia vysvetlila. Hej. Iste, ale skráťme to. Tuto pán Bučko prišiel za pani Klaudiou, je tak? Áno. A v akej veci? V akej. Prišiel ju požiadať o ruku, tak je to. Čože? Ja, že som niekoho prišiel žiadať o ruku? No to by som si nikdy nedovolil takto z hurta. No čo to počujem? Z hurta? Vypisovať, na to by vás bolo. A čo to má spoločné s mojim písaním? A zda nechcete tajiť. Vážená pani, moje srdce žízni. Poletíme za šťastím, vietor v petách a tak podobne. No dovolte, to by som ja nikdy z úst nevypustil. Veď sú to somárstva. Vidíš, Klaudia. Teraz sa sám priznáva, že sú to somárstva. Ty, že nie. Že som ovplyvnená, zaslepená, lenže ja som zaslepená nebola. Naopak, moja jasnozrivosť sa práve odhalila. Je to pravda, pani Klaudia? Je to pravda, čo hovorí tá pani? Čiastočne. Ale ja... Tak ako je to? Požiadal vás o ruku, alebo... Áno. No dovolte. Nikdy v živote by mi nič podobné nenapadlo. To by som vám ani neradil, pretože pani Klaudiu som prišiel o ruku požiadať ja. Čože? Áno, milá, zlatá, milá pani Klaudia, s vašim láskavým dovolením, dovolte, aby som vám položil takú otázočku. Nechceli by ste... so mnou kráčať žitím ako moja žena? Odpovedzte, prosím. Áno? Prišlo to tak náhle. Klaudia, spamätaj sa. Áno. No ale toto...
Ja sa cítim pri najmenšom zatiahnutý do akejsi nekorektnej záležitosti. Pani Klaudia sa vydáva a ja... Linda, čo ste mi to narozprávali? Odkiaľ som ja mohla toto všetko vedieť? Nenúkala som vám ju za ženu. Upratovať môže chodiť aj tak. Čože? Čože? Klaudia by mala chodiť upratovať do cudzej domácnosti? No a prečo? A vy kto ste, pane? Doktor Vendelin, Bučko Jozefská 4, tu. Irma. A vy, pane? Ja som Karafa. A máte byt? No, nemám, ale čo vás do toho, mladý muž, s vašim láskavým dovolením? Mal som dom. A deti mi ho predali. Kúpili si auto. Bývam v dome dôchodcov. Len do času, Leopold. Len do času. Ale čo ja? Teta Klaudia, kam sa podejem ja? Nájdeme ti podnájom. Podnájom? Kde v tomto meste, v ktorom zúri bytová kríza, nájdeme niečo podnájom? Niečo sa vždy nájde, neboj sa. Pre začiatok by si mohol, hoci u Irmy, tam nie, samozrejme, čo? Že nie, ale keď pán Leopold príde ku mne, mohol by si miesto neho. Čo povieš? Nebolo by to báječné. Je to naskok odtiaľto. Teta Klaudia, ja predsa nemôžem bývať na miesto pána Leopolda. A prečo nie? Keď to bolo dobre pre ňoho, prečo by to nebolo? Vlastne máš pravdu. No. Tak čo spravíme? Pán doktor, vy ste študovaní. Poradte niečo. U vás by nemohol. Vy kde bývate? Ako kde? No v byte. Ako prosím? No vravím, že bývam v byte. Štátnom, dvojizbovom. A... Tuto, nedaleko. Áno, áno. A s kým? No sám. Celkom sám? Úplne sám? A deti? Deti, teda, žiaľ, nemali s mojou nebožkou to šťastie. Na šťastie. Ako prosím? Hovorím, že deti sú šťastie. Ja mám dve. Odrastené, samozrejme. Každé má svoju samostatnú rodinu, takže... Ja som vlastne úplne sama, osamelá, ako každá vdova, veď to poznáte. Hej, som sám, ale necítim sa osamelý. Mám svoju prácu, teraz iba príležitosne, ale človek si dá aspoň viac záležať. Ste skutočne mimoriadny človek, pán doktor. Čo ste vy vlastne doktor? Som doktor filozofie. Konkrétne sa venujem prekladaniu. A čo prekladáte? No, tak je to rôzne. Teraz, pravda, oveľa menej ako kedysi. Sú tu mladší, treba im uvoľniť miesto. Teraz skôr iba také periférne žánre. Napínate ma. Detektívky. Detektívky. Klaudia, ale ja tie zbožňujem. Nebyť varenia, celé dni by som sa od detektívky ani nepohla. Varenie a detektívky, to je moje. Musíte mi nejakú požičať. Požičať? Milostivá pani, bude ma veľmi tešiť, ak mi dovolíte, aby som vám svoju poslednú knižočku osobne venoval. Môžem vám ju zajtra priniesť. Povedzme k vám. V žiadnom prípade, prosím. Prepáčte, nechcel som sa vás dotknúť. Chápem, susedia. Prepáčte. Tak povedzme... Môžeme sa stretnúť tu, alebo v niektorej kaviarni. No, v kaviarni? Ako chcete. Nie, to je banálne. Prídem si po tú knižku k vám. Čo ty na to, Klaudia? Ja len, že pán doktor zrejme Olivera na podnájom nevezme. No, dobre, ale kam sa podejem? Druhý ročník je na našej škole najdôležitejšie. Čo bude so mnou? Neschopní ľudia nemajú byt. Vy ste už v druhom ročníku? A kde ste bývali v prvom? Na internáte. No. Ani raz neprišiel svoju tetu navštíviť. No vidíš, Oliver, na internáte ti nebolo až tak zle. Tak nebolo, ale sama si povedala, že na internáte mladí ľudia zdivejú. Ale Oliver...